Krátkodobá otázka je úplne jasná. Treba čo najviac ľudí dostať na prezidentské voľby a to sa vlastne snažíme aj my doma. A z dlhodobej stránky nedokážem nikomu hovoriť, čo má robiť, pretože každý má svoju unikátnu situáciu a vie, čo asi môže a čo sa mu dá. Ale každý by mal, tí, čo sme aktívni, mali by sme dať každému vedieť, kto sa chce zapojiť, že sme tu pre neho a že mu pomôžeme. Ale máte vlastne ešte k tej konkrétnej činnosti, si myslím, že v zahraničí máte 3 také aktíva, ktoré možno na Slovensku nemáme a ktoré by ste mali využiť. V prvom rade, v zahraničí máme bohužiaľ tých najlepších ľudí, pretože ich zvykneme vyháňať. Takže máte ten talent, ktorý tu nám možno chýba. Ďalej vlastne žijete v nejakých vyspelých, otvorených demokraciách a máte autentickú skúsenosť zo života v takýchto krajinách a viete možno najlepšie sprostredkovať, že za takéto niečo, ako takúto otvorenú demokratickú spoločnosť, že sa oplatí bojovať. Toto je jedna vec. A posledná vec, nemusíte mať strach. Bohužiaľ, na Slovensku má mnoho ľudí, aj keď bezdôvodne, stále strach a preto nie sú aktívni. Ale vy práve preto, že žijete v takýchto spoločnostiach otvorených, ten strach nemusíte mať a talent môžete rozvinúť naplno. A ja si myslím, že tieto 3 faktory sú veľmi dôležité a vlastne aj história ukazuje, že práve to zahraničie bolo často pri mnohých dobrých veciach v našej minulosti. Keď si zoberiete založenie Československa, veď ono sa ukolo v zahraničí. Pittsburghská dohoda, Clevelandská dohoda, Československá národná rada v Paríži, Československé legie. Čiže toto všetko vzniklo v zahraničí a ja si myslím, že teraz je práve tá doba, kedy treba zabrať a vy môžete mu ukázať, čo u vás je, ako naši krajania.